Dobrý deň, milí žiaci, vítam vás na druhej hodine v 7. ročníku. Ja som Zdenka Martinková, učiteľka matematiky na základnej škole Jana Čajáka v Bačkom Petrovci. Takže dnes pokračujeme s kruhom, čiže prednes som pre vás pripravila plošný obsah kruhu, ale predtým, ako začneme sa baviť plošným obsahom, ideme si vyanalyzovať domácu úlohu, ktorú som vám zadala minule. Takže, pre domácu úlohu mali ste vypočítať obvod automobilovej pneumatiky a volantu. Dávajte pozor, obrážťok vraví, že tu na pri pneumatiky máme vlastne zadaný priemer 42 cm a pri volante je tam vlastne polomer 14 cm. Dávaj pozor, v oboch prípadoch pi je 22 sedminy. Takže, ideme na pneumatiku. Keďže máme tam zadaný priemer, tak budeme používať vzorec osa rovná R krať pi, kde písmenko veľké R čak predstavuje priemer. Takže R je 42 cm, prosím vás, kontrolujte si. Zameníme čísla, osa rovná 42 krať 22 sedminy. Vidíme, že 42 a 7 môžeme skrátiť, tu bude 1, tu bude 6. Takže osa rovná vlastne 6 krát 22, čiže výsledok by ste mali dostať 132 cm. Ideme ďalej. Volant. Keďže máme zadaný polomer, tak budeme používať vzorčok osa rovná 2rpi, čiže 2 krát r krát pi. Takže r je 14 cm. Zameníme čísla, 2 krát 14 krát 22, môžeme skrátiť 14 a 7, tu bude 1, tu bude 2, čiže obvod sa rovná 2 krát 2 krát 22, 2 krát 2 sú 4 krát 22, takže výsledok je 88 cm. Mám nádej, že ste aj vy dostali takéto výsledky. No tak poďme na ten plošný obsah kruhu. Takže videli ste, že sme si zároveň zopakovali aj vzorce pre obvod kruhu. Teraz ideme na plošný obsah. Takže máme tu nejaký kruh, čak stred, môžeme označiť písmenkom S. Polomer, už sme videli, že označujeme písmenkom malé R. Priemer bude veľké R a obvod bude obvod, čiže O. E teraz, vzorec pre plošný obsah kruhu, vieme, že plošný obsah sa označuje veľkým písmenom P, sa rovná R na druhú krát pi. E teraz, jednoducho čak zapamätať si R na druhú krát pi, ale skade sme mi to dostali aj prečo je to tak. Pre vás som teraz pripravila jednu takú malú aplikáciu. Hajde, nech skúsime vidieť. Prosím, troška len počkáme. A máme to tu. Zotriem tabuľu. E teraz, vidíte takto. Máme tu jeden kruh, kde do toho kruhu je vlastne vpísaný jeden osemúholník. Ideme mi ten osemúholník odmotať z toho kruhu. Čiže zamyslite si, že ho povystriháme. Dostaneme takéto trojuholníky, ktoré potom spojíme a vidíte, dostaneme jeden rovnobežník. Hajde, nech my vidíme, čo sa stane, keď my zväčšíme počet strán toho mnohouholníka. Napríklad, nech je tu vpísaný do toho kruhu 28-uholník. A teraz taktiež ho rozstrihneme a spojíme tie polovice navzájom. Vidíte, zase sa tu vyskytuje jeden rovnobežník, ale pomaly nadobúda tvar obdĺžníka. No tak ideme skúsiť napríklad, čo keď tam si zväčšíme taktiež, napríklad dáme jeden 76-uholník. Môžete vidieť, čak počet sa zmenšuje. Vidíte, že sú to čím ďalej, tým sú menšie čiastky, roztrihneme, spojíme a už to
Veľmi, veľmi sa podobá na obdĺžnik. Dobre, ajde ideme ešte raz skúsiť. Napríklad 120 uholník. Veľmi, veľmi, veľmi maličké sú tu časti. Vystrihneme, spojíme a evo ho znamená, vidíte, že zväčšovaním počtu toho strán toho mnohouhlníka, tak čím ďalej, tým väčšmej nadobúdame tvar toho nášho obdĺžnika. Takže ešte raz. Preto je P sa rovná R na druhú krát pi. Takže tu máte to znázornenie, vlastne čo sme používali aj na tej animácii. Takže keďže je tam tak delením tých častí na čím menšie čiastky, dostávame vlastne tvar obdĺžnika. My vieme, že obdĺžnik, to je splošný obsah obdĺžnika, sa vypočíta ako dĺžka krát šírka. Čiže dostaneme, že dĺžka sa rovná R krát pi a vlastne šírka toho obdĺžnika bude R, tak preto, čiže z ťade sme dostali, že plošný obsah kruhu je vlastne R na druhú krát konštanta pi. No tak keď sme my pekne definovali, že čo je to, čiže ako vypočítame plošný obsah kruhu, tak ideme sa pokúsiť vypočítať nejaké jednoduché príklady. Vraví prvý príklad, vypočítaj plošný obsah kruhu, ktorého polomer je 6 cm. Takže označíme si, polomer je 6 cm, musíme vypočítať plošný obsah. Takže v pravom uhle máme vzorčok R na druhú pi, čiže R na druhú krát pi, tak P sa rovná, jednoducho zameníte, polomer nám je 6 na druhú pi, dávajte pozor, tu na pre vypočitovanie plošného obsahu kruhu dobre by bolo si zopakovať druhé mocniny prirodzených čísel aspoň po 20. Takže 6 na druhú, to je 36 pi. Dávaj pozor, keďže je plošný obsah, tak centimetrov štvorcových. Hajde ideme spoločne skúsiť, keď tam máme priemer je 18 cm. Priemer označujeme veľkým písmenom R, to je 18 cm. Plošný obsah máme vypočítať. E teraz, keďže plošný obsah, jeho vzorec je R na druhú krát pi, dávajte pozor, prvo musíme dostať, koľko bude polomer. Ale my vieme, že priemer je vlastne dvakrát väčší ako polomer, tak keď je priemer 18 cm, tak polomer bude dvakrát menší, čiže polomer bude 9 cm. Aj teraz myslím si, že bez problému môžeme to sadiť sem. P sa rovná R na druhú, čiže 9 na druhú pi, tak plošný obsah bude 81 pi cm štvorcových. Toto bolo príliš jednoducho, avšak keď vypočítujete plošný obsah kruhu, nebude to vždy také jednoduché. Hajde, nech vidíme druhý príklad. Pokiaľ ja zotieram, vy si prepíšte príklad, ktorý hovorí, že vypočítaj plošný obsah kruhu, ktorého obvod je 32 pi cm. Mám nádej, že ste si všimli, že konštantu pi iba prepisujeme, nemáme ju zadanú, tak ju nebudeme meniť. Takže ešte raz, vzorce, ktoré nám tu nám budú potrebné, je vzorec pre obvod, o sa rovná 2rpi a vzorec pre plošný obsah kruhu r na druhú pi. Takže ideme vidieť, čo my máme zadané, ktorého obvod, takže máme zadaný obvod 32 pi cm, potrebné je vypočítať plošný obsah. E teraz, vždy keď máte takéto trošku akože problematické príklady, skúste si najprv vypísať vzorce pre to, čo máte nájsť. Máme nájsť plošný obsah, tak R na druhú pi.
pi meniť nebudeme, takže sťa to chýba námer. Ale ideme využiť, vždy využívame to, čo máme v príklade zadané, a to je, že my vieme, že obvod sa rovná 2rπ. Ale z druhej strany my obvod máme zadaný, to je 32pi sa rovná 2rπ, prepíšem. Ak sa pamätáte, z minulej hodiny robili sme niečo podobné. A teraz, čo sme hovorili o tom, čo sa spraví s týmto pi aj pi z jednej aj druhej strany. Oni sa skrátia, čiže bude to 1, pretože násobia aj na ľavej aj na pravej strane, tak kebyže ich prehodíte na jednu stranu, tak sa podelia. Takže zostane nám 2r sa rovná 32. Vidíte, že ja ten kráč pomedzi zväčšanie píšem, takže ak dvojka tu na násobí, z druhej strany bude deliť, takže 32 delené 2, tak polomer bude 16 cm. Dobre, aj keď sme našli polomer, tak môžeme sa vrátiť na začiatok, čiže vypočítať to, čo sa žiada od nás v danom príklade. Takže P sa rovná, R nám je 16 na druhú pi, tak P bude, dávaj pozor, 16 na druhú, už by ste mali vedieť naspamäť, je to 256, ale ak to nevieme, môžete si podpísať 16 krát 16 a vypočítať. Takže konečný výsledok bude, že plošný obsah kruhu, ktorého je obvod 32pi cm, je vlastne 256pi cm. Hajde, ideme skúsiť opačne. Čo keď máme zadaný plošný obsah a potrebné je vypočítať obvod kruhu? Takže vraví príklad číslo 3. Vypočítaj obvod kruhu, ktorého plošný obsah je 144pi cm štvorcových. Čiže veľmi podobne ako v druhom príklade, vypíšeme si všetko, čo máme, a potom budeme pomaličky vypočítovať. Takže taktiež vzorce, aj pre P, aj pre O, a ideme. Plošný obsah kruhu P sa rovná 144pi cm štvorcových, obvod musíme vypočítať. Aby sme vypočítali obvod, potrebujeme vzorec pre obvod, O sa rovná 2rπ. Čiže zasek vidíme, že tu na, z tohto vzorčoka na chýba najprv r. Ale zasek využijeme to, čo máme zadané, z druhej strany vieme, že plošný obsah môžeme vypočítať vzorcom r na druhú pi. 144pi sa rovná r na druhú pi. Taktiež máme z ľavej, pravej strany pi, takže to bude iba 1. Aj nám zostalo r na druhú sa rovná 144. Dávajte pozor, nebudeme deliť dvom, ale ak z jednej strany umocňujete, opačná operácia bude odmocňovanie, čiže odmocnina zo 144. Vidíte, že využívame vlastne učivo, ktoré ste sa učili na začiatku 7. triedy, takže odmocnina zo 144 je 12 cm. Keďže máme polomer, takže môžeme sa vrátiť sem do obvodu. Takže obvod konečne bude 2×12π. O sa rovná 2×12, 24π cm. Dobre, bola to taká akože stredná úroveň. Ako posledný príklad pre dnes, zakombinujeme si troška tu aj nejaký štvorec a nejaký kruh. Vy keď ste sa učili štvoruholník, konkrétne štvorec, tak ste sa naučili, že okolo štvorca môž opísať kružnicu, ale taktiež do štvorca môž aj vpísať kružnicu.
No tak nech vidíme. Vraví štvrtý príklad. Vypočítaj plošný obsah kruhu opísaného okolo štvorca so stranou 4 cm. Čiže čo my tu navieme? Vieme, že máme štvorec, ktorý má stranu 4 cm. Takže môžeme si tu vypísať, že A je 4 cm. E teraz potrebné je vypočítať plošný obsah tohto kruhu opísaného okolo štvorca. Čiže najväčší problém je zistiť, že koľko bude polomer toho opísaného kruhu. Hajde, ja to budem označovať ako RO, pretože už som hovorila, môžete tam mať aj vpísanú kružnicu, takže to budeme označovať RV. E teraz, okrem toho, že štvorec má 4 rovnaké strany, tak má tu aj nejaké dve uhlopriečky, ktoré sú navzájom medzi sebou rovnaké, takže stačí, keď predstavíme iba jednu. Stred tej kružnice vlastne delí uhlopriečku na dve rovnaké časti, takže polomer opísanej kružnice vlastne bude predstavovať táto tu červená časť, čiže polovica z D. Preto polomer opísaného kruhu okolo štvorca môžete vypočítať vzorcom RO sa rovná D polovica. E teraz, niekde v príkladoch vám bude načím aj polomer vpísanej napríklad kružnice, takže to vlastne predstavuje, vyznačené je s touto modrou úsečkou, takže budeme ho označovať ako R polomer, ale V vpísanej, tak to vlastne bude čak, ak je toto celé a toto vlastne bude polovica z tej strany štvorca. Dobre, no za teraz tento polomer vpísanej nenačím. Takže ideme sa mi skúsiť prísť po toto naše R. E teraz, máme tu vzorec RO sa rovná D polovica. Prvý problém je, že my vieme, koľko je strana v štvorci, že 4 cm, ale nevieme, koľko je táto uhlopriečka. Vy ste spracovali Pythagorovú vetu, tak môžete to pomocou Pythagorovej vety vypočítať, že D na druhú sa rovná, tak hajde zapíšem, D na druhú sa rovná A na druhú plus A na druhú. Použitie Pythagorovej vety vo štvorci. Alebo ste skrátka zväčša, to keď sa zriadi výraz, tak uhlopriečku štvorci môžeme jednoduchším spôsobom vypočítať ako A odmocnina z 2. Takže keď sadím, že je A 4, tak naša uhlopriečka bude 4 odmocnina z 2. centimetrov. A potom myslím si už, že pomaly vidíte, že čo bude RO. Hajde, nech sa nebúdime, budeme označovať polomer iba R, keďže máme tu len opísanú kružnicu. Takže D polovica, zameníme 4 odmocnina z 2, lomené 2. 4 a 2 sú párne čísla, skrátime ich 1, 2, takže polomer nášho kruhu opísaného okolo štvorca bude 2 odmocnina z 2 cm. OK. Znamená, prišli sme po polomer. A teraz, znamená, iba nakoniec potrebné je určiť čak plošný obsah tohto kruhu. No hajde, nech skúsime. Teraz by to už nemal byť problém. Takže plošný obsah kruhu bude R na druhú pi. Takže P sa rovná 2 odmocnina z 2. Dávajte pozor, musí byť zátvorky na druhú pi. Prečo? Pretože táto dvojka, čiže mocnina, pôjde aj na prvé číslo, aj na druhé číslo, nezabúdať. Čiže 2 na druhú bude 4 krát odmocnina z 2 na druhú, čiže odmocnina z 2 krát odmocnina z 2 je iba 2. Krát pi. Takže konečne P sa rovná 8 pi, čiže 8 krát pi, centimetrov štvorcových. E teraz, znamená, čo sa týka plošného obsahu prednes, to by bolo to. Ja vás teraz poprosím, že aby ste za
domácu úlohu, skúsili vypočítať plošný obsah tohto kruhu, ale ktorý je vpísaný do tohto štvorca. Ak sa spamätáte, na začiatku štvrtého príkladu som vám definovala, ako môžete zistiť polomer toho vpísaného kruhu, takže ho zistíte a vypočítate plošný obsah toho vpísaného kruhu do tohto štvorca. Milé deti, ďakujem za pozornosť a vidíme sa na nasledovnej hodine.